dá sa povedať, aj nestačili fyzickými silami a súper nás dobre tlačil. Ja som s tými troma štuťnami spokojný. Kde sa tento duel zlomil, pretože na začiatku naozaj sa nám darilo klásť favoritovi tohto stretnutia odpor, ale už v tej druhej sme ako si začali strácať pôdu pod nohami. Nie, nie, práve že v tretej ešte, ak si dobre pamätám, bolo o 4 body sa mi zdá v druhej minúte, respektive pardon, o 7 bodov, stiahli na 7 bodov, ale potom, bol by som povedal, takým laxnejším prístupom sme stratili veľa lôb v prechode do útoku a super veľakrát zakončoval 1-0, 2-1, čo nás samozrejme ubíjalo. Ani tá streľba nás dnes nedržala, to už vôbec nie? Tak to ide jedno s druhým, keď sú dievčatá unavené a fyzicky už toľko nestačia, tak vlastne klesá aj to percento úspešnosti streľby, ale ja si osobne myslím, že môžeme byť celkovo spokojní s tým zápasom. Najväčšie ponaučenie z tohto stretnutia, predsa len Ružomberok nie je súper, s ktorým sa Danax Šport môže v lige porovnávať kvalitou? No asi kvalitou nie, veľké pozitívum je to vlastne, že keď sme ten zápas rozdelili na jednotlivé štvrtiny, tak si myslím, že minimálne v dvoch sme boli tomu Ružomberku minimálne vyrovnaným súperom. A čo ma najviac teší, že tá prvá štvrtina bola vyrovnaná, keď súper je ešte v plnej síle a vlastne chce ten zápas rozhodnúť, ako sa to veľakrát stalo proti ľahším súperom, ale proti nám sa im to nepodarilo.